tak ja tú knižočku najprv pošimrám, aby sa tak veselo rozhýbala a rozletela medzi ľudí. A keďže je sviatky, blížia sa sviatky vianočné, ktoré vždy tak krásne pohľadia duše ľudí, tak tiež pohľadím tú knižočku a posielam ju takto jemno do sveta, aby aj ona ešte pohľadila duše mnohých čitateľov, ktorým sa dostane. Kniha má zaujímavý názov Zleteli orli z Tatry a vyšla v kysuckom vydavateľstve Magma. V rámci podujatia sa predstavili s kultúrnym programom Helena Záhradníková s doprovodom guide Romana Bienika, detský divadelný súbor Eva a finalista Superstar 2012 Jozef Pavulsík. Po oficiálnej časti nasledovala recepcia, kde sa o príjemnú náladu hostí postarala ľudová hudba spod ľadon hory. Promotérom knihy je známy spisovateľ, bývalý minister kultúry Ivan Hudec, ktorý nikdy nezabúda na Kysuce a Kysučanov. Spoluautor knihy Rudolf Gerad je od roku 1984 predseda Okresného výboru Slovenského zväzu ochrancov prírody, takže oblasť ochrany prírody je mu skutočne blízka. Okrem iného sa zaslúžil o založenie Kysuckého múzea v Čadci, Múzea Kysuckej dediny vo Vychylovke a Kysuckej galérie, ktorej bol neskôr riaditeľom. Trvalo sa venuje publicistickej činnosti a je zostavovateľom, autorom a spoluautorom viacerých kníh, monografií a encyklopédie. Dlhodobo sa podieľa na záchrane vzácnych kultúrnych pamiatok. Je predseda občianskeho združenia Spolok priateľov Čadce, ktorá sa zaoberá budovaním povedomia o našom meste a prináša nové podnety pre rozvoj mesta. Ďalším spoluautorom knihy je fotograf, špeciálny pedagóg a ornitológ Jaroslav Velička. Je predsedom Spoločnosti pre prírodu a krajinu Alcedo, podpredsedom Slovenského zväzu ochrancov prírody, členom Slovenskej ornitologickej spoločnosti pri Slovenskej akadémii vied, členom Spolku priateľov Čadce a Spolku rodakov Jozefa Kronera v Staškove. Oboch autorov Jaroslava Veličku, ako aj Rudolfa Geráta spája láska k prírode
a s tým súvisí aj ich ochranárske angažovanie. Spolupráca autorov ako aktívnych ochrancov prírody je široká. Realizovali spolu mnoho projektov na jej ochranu a zveladenie. Javornický chodník, priezračná Kysuca, anglický park na Kysuciach, záchrana kostola v Riečnici, sedem divov Kysuc, beskidské studničky a mnohé ďalšie, ale už teraz majú nové plány do budúcna. Thank you.